Ahojte, moje meno je Vladimíra Filková a vy sledujete Spade Poker TV. Vedľa mňa už stojí pokerový hráč Martin Mečiar, ktorý sa aktuálne venuje viac online pokru ako live hre. Martin, ahoj. V čom vidíš zatiaľ najväčší rozdiel ty osobne medzi online a live hrou? Takže ahoj. Tak najväčší rozdiel si myslím, že ten online je skôr o tej technike hry a v dnešnej dome dosť o imidži, by som povedal. A ten live je viac taký, viac aj o tých rídoch vonkajších a takých veciach. A ako dlho ti trvala zatiaľ najdlhšia session? Najdlhšia session? Presne asi neviem, ale je to možné, že nejakých 17 hodín to mohlo byť určite. Kedy sa medzi tým stíhaš aj najesť? Tak sú tam 5-minútové breaky raz do hodiny, takže musím to nejako zvládnuť. A zatiaľ, aká je tvoja najväčšia výhra v online? Ešte v online to je 33 000 dolárov a live to je, to som ulakoval raz taký väčší turnaj a vyhral som asi 62 000 eur v Rige. Wow, to je úžasné, tak ti držíme palce, ďakujeme pekne za rozhovor a my sa presúvame ďalej.